Dobrý deň ľudia, zdravím vás u pokračovania videa Clash of Clans. Čo som vám slúbil ten boj, tak idem vám ho ukázať. Predtým som nemal dorobených vojakov, to sa veľmi nastáva na mňa. Som zabudol, že som si ich dal robiť. Ale teraz už ich mám. Vidíte? Tak idem na to. Držte mi palce. Ešte neviem na ktorého zautočím. Tento vypadá byť taký divný. Ľudia, ja ho risknem. Dáme. A dáme to. Valkyros. Dve Valkyrky. Peklo. Hobgrydros. Barbarianky. Mám tu ešte jeden rage. Je to tam druhá hviezda. Poďme, jednu hviezdu musím mať. Áno, ľudia, dal som to. Znič ho. Dobre. Nevadí, dal som jednu hviezdu, aj to je niečo. Ľudia, konec. Ale pozrite sa, čo si ideme vybrať. Krásnych 10. Bombičky musia byť. Takže ľudia, toto bolo také kratučké video. Ja som chcel ukázať ten boj, takže jak ste mohli vidieť, dal som jednu hviezdu, som smutný, lebo som chcel dať strašne veľa hviezd. Aspoň 3. No takže ľudia, vám Petek, tak na budúce u nejakého iného videa. A to príde za chvíľku. Dovidenia.